Takže, dámy a pánové, dneska si zahráme Minecraft Survival. Nebudeme hrať dneska modovaný, ale Survival, ktorý som toto predtým hral. A toto je tretia časť konkrétne, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Budem rád za like a odber a pokračujeme. Takže, kde som to skončil? Niekde tu má. Ja si nepamätám, čo som chcel robiť. Už viem. Určite si chcem zohnať jedlo a to na to zarovnať. Áno, to som presne chcel. Takže ja si idem zohnať najprv to jedlo a nejaké to brnenie. Vlastne mám nejaké dobré veci? A nie. A za ten skin, ja neviem, ten skin sa mi dáva sám. Mne sa dávajú všelijaké skiny samé od seba. Neviem prečo. Proste to je taká, neviem, blbosť. Nechápem to proste tiež. Aha, tu som minul XPčko jedno. Tu na. Ideme sem. Tu je ešte prasiatko, tak ho zabijem. Tak. A mám 23 cobblestone, tak by som to videl tak, že si tu vykraftím pec a vypečiem si to jedlo. Ať mám čo jesť. To bude asi najlepší nápad. Ja vlastne nemám uhlie. No nevadí, to je jedno. Podpálím to napríklad 14 týmito, ktoré nemám rád. 14 toho dreva. A čo to toto? Čo to vlastne akože? Napíšte mi do komentárov, že či chcete ďalšiu časť, lebo bude to trvať dlho všetko. A ešte to musím natáčať. A nechcem to robiť. Vy by ste mi určite neverili, kebyže to natočím a toto. Keď budem sám a nebudem natáčať, že by som toto urovnal, ale vy by ste mi podľa mňa neverili a napísali by ste, že to si urobil v kreatíve, ty si ale zlý. A ja neviem čo všetko. Ale pritom by som to urobil reálne a tak, takže budem to musieť robiť všetko na liveke, na live streame, alebo v nejakej tej ďalšej časti. Už sa mi toto vypálilo, to je super. Ešte mi tu ostalo dosť dreva, tak si vypálim aj stejky, čo to je, surové bravčové hrebierko. Ešte tu je jedno prasa dole. Au, na čo si uberám zbytočne životy. Dobre, takže tak proste, urobíme to tak, ako som hovoril. Hej, prečo sa tu zjavuje tak veľa zvierat? Reálne, ďalšie prasata, stále. Tu ďalšie. Všade sú. To je proste strašne veľa. To sa mi ani nevypečie všetko v tej trúbe. Peci teda. No to je jedno, to je to isté. Trúba a pec, to je podľa mňa to isté. To je podľa mňa úplne to isté. Takže ja tam nevidím veľký rozdiel. Dobre. Toto by mohlo stačiť. A ja už by som začal urovnávať aj teraz. Akože nebudem kecať, ale čo tu mám iné robiť? Takto si urobím tyčky. A tyčky? Čo to hovorím? Teda lopatu si takto urobíme. A videl by som to, že to zarovnáme tak potiaľ to.
Aj bože, nevadí. Zbytočne som to vykopal, nevadí. Teda, no, dal tam ten piesok, či čo to je za blbosť. Ja to tu idem odkopať trochu. Ať sa nenudíte vy. Tak, neviem. Ja sa tu budem s vami rozprávať proste zatiaľ takto. Potom, keď tak na live streame to dokončíme, ako som hovoril. A to je tak všetko, neviem. Čo by som tu mal viacej robiť. Ale ten live stream nebude hneď teraz, ale bude určite inokedy. Takže to bude tak, no. Hlavne si to musím nechať trošku priestoru, aby som vedel vylísť tam hore. A vyzeralo to tak, že sa mi už dopeklo moje mäso. Ešte mi tu zostalo jedno drevo. Super. Dobre, ja sa najem. Tak, mňam. A idem to tu urovnávať stále. Sice to bude asi trvať dlho, ale to je jedno. Ideme ďalej proste. Alebo rozmýšľam. Nie, to je zlý nápad. Viete čo, nebudem to robiť na liveka, lebo teraz mi došlo vlastne, že sa mi zlomil opad. No, to nie je to, čo som chcel povedať, ale to je jedno. Teraz mi vlastne došlo, že to bude zbytočne robiť na liveke, lebo akože k čomu? Keď to bude lepšie, keď to natočím normálne v sériách a tak. Takže, no, chápete, ne? Tu je ďalšia zbytočná hlina. Ja ju tu dám a teraz by som si urobil truhlu, určite. Lebo asi mám kam ukladať veci. A to je tak všetko, no. To si dám A keď o tom tak rozmýšľam, ja to budem musieť potom zase vykopať, takže, no to je jedno. Tam budem aj tak dávať iba tú hlinu, ktorú som nakopal. Tieto veci, čo mám u seba, si proste nechám. Keď tak rozmýšľam, bude mi stačiť toto na vypálenie 2 želiez. Ja neviem, či áno, alebo nie. Ale na jedno to bude stačiť, keď sa na to tak kúkam. Na 2 asi už nie. Počkaj, prehodím tam jednu tyčku. Ale to bude všetko naozaj. Že by 2 tyčky, ne? Dobre. Máme 2 aerony. Odomkli sa mi nové recepty. Vlastne aj tu mám pár módov. Keď som sa teraz na to kúkal, na tie recepty. Lebo ako vidíte, napríklad tu to má také modré. Ten štít je iný. Aha, tu som dal iba jeden mod. Nevadí. Ja by som videl, že toto bude koniec 3. časti Minecraft Survival. A ešte tu vykopem pár trávy. A potom môžeme napríklad... Teda čo to melujem? Potom nič nebude. Potom ukončím live stream. Pôjdeme ešte spať. Tu v Minecrafte. A zajtra možno bude ďalšia časť. Možno. Nebude určite, ale možno. Takže idem spať. A tu by som ukončil 3. časť. Dúfam, sa vám video páčilo, budem rád za like a odber a zatiaľ čus.